Čau, vás zdravím, vítajte pri ďalšom random vlogu. Áno, pardon, je tu ďalší random vlog, takže my sa teda môžeme pustiť naň. Po dlhšej dobe je tu ďalší random vlog, plus vám ešte niečo ukážem, takže tak. Takže máte sa na čo tešiť. Takže v dnešnom random vlogu vám poviem, počkajte. Takže v dnešnom random vlogu vám poviem, že som doma sám, tak som to využil, tú chvíľečku. Takže tak. No a chcem vám povedať to, že random vlogy neboli kvôli tomu, že nejako si sa mi do toho nechcelo a také. Ja som sa zaoberal inými vecami a tak. No a chcem vám povedať, že som dostal včera niečo takéto. Je to helikoptéra ES, dúfam, že to je S-ko, ale je 800G, takže to značka Sima. Takéto niečo. Ja vám aj ukážem, ja ho mám tu na nabíjačke. Väčší bordel tu mám. Nevadí. Veľký bordel. Ja vám ukážem, počkajte sekundu. Takže my si ukážeme asi nejakú takto. Ešte som vám chcel povedať, že možno vám ešte ukážem nejaké kúzlo. Takto k tomu videa bude to také pospájané, takže tak. Takže takýto pekný vrtuľníček, helikoptéra. Tu má flashlight, svetlo. Ja vám ho zapnem, aby ste videli. Čakajte. Môžete vidieť. Mal som asi 4 hodiny na nabíjačke. Potom máme ovládač, ťažký jak prasa, lebo tam je 6 batériek. Tu máme kanály, tu máme on, off. To je super. Ešte to moc dobre ovládať neviem, môj táto to skúšal, ale mu to už trošku ide. Ja sa to budem učiť vonku, takže my si to môžeme ukázať, ako sa nemá lietať. Tu mám väčší bordel, vysávač. Sorry, vysávač. Takže teraz bude chvíľka napätia, či sa mi ju podarí naštartovať. Takže vám takto položím predo mňa. Musím zavrieť izbu, lebo Miky bude štekať. Miky. Dobre. Miky je tam. Takže už je zapnutá. Teraz zapneme ďalkový, ovládač proste, nie ďalkový. Takže toto musíme, aby nám to doblikalo. Takže... Oh shit. Čakajte, ja dám lepšie tú kameru, takže sekundičku, ešte počkajte. No budete ho vidieť asi, jak vysoko vyletí. To bude všetko. Oh shit. Ja moc s tým neviem, ja vám hovorím. To je pecka toto. Toto je najlepšia hračka, akú som kedy dostal. Ale fakt, ja nehovorím, asi nerobím srandu. Ešte jedna vec, stoj. Nabíja sa to približne hodinu, je to asi 6 minút, takže super. Ideme si to nastartujeme. Yes! Brzdi ty kráva. Ježiš, nie. Ty vole. Táto mi chcel kúpiť kameru, on ešte nevidel, čo to je, takže... Ty kráva. Ty kokos. Ešte vám potom natočím nejaké video zvonku, takú helikoptérku, jak lietam už. Tyjo, ja s tým neviem chodiť. Kúni sa, baby, kúni sa. Čakajte. Ja sa pokúsim, aby to vyletelo. To vyletelo tak pekne. Ja hovorím, ja s tým neviem robiť.
Jaj. Ja s tým plynulo neviem lietať, to je ten problém, takže no to je dosť veľký problém. Môžete vidieť, ak nevietať s helikoptérou. Takže je teraz v ruke. Skúsim odskraviť to. Jak ma sekla krava sprostá. Čakajte. Prečo ju ťahám furt do tej mojej strany? To sa mi udržalo vo vzduchu. Nie. Dobre, tak to bolo všetko. Wow. Shit. A ideme asi na to kúzlo. Takže točím to tu, lebo tam na počítači mám dosť nahovený poriadok a ešte tam mám ovládač, ten vrtuľník dávam dobíjať, takže na toto kúzlo budeme potrebovať obyčajný balíček kariet. Je to úplne jedno, aký vyjde vám to vždycky. Takže, a ešte jednu vec, a to je gumička. Takže dáme divákovi na výber, čiže ja tu žiadnu diváka nemám, takže ja si vyberiem sám stop. Takáto karta. Ja sa na ňu nepozriem. Takže teraz budem tu používať túto vedľa vás poličku, lebo mi sa to zle bude robiť vo vzduchu. Vložíme niekde do balíčku, napríklad sem. Teraz si to takto rozdelím na zo pár častí. Tak. Tak, teraz použijeme tú gumičku. Natiahneme ju. A zoberieme si jednu kartu z balíčku. Takže toto vaša karta není. Dobre. Že není to ona. Teraz otočíme balíček. Napcháme ju niekde do stredu. Zoberieme takúto časť asi balíčku. Otočíme, priložíme. Teraz si vás na chvíľku zoberiem. Budete sa pozerať na jedno čáro Máro Fuko. Tak nazýva, ja to tak nazývam. Takže pozerajte sa pozorne na tú skriňu. No, až tak dobre to som to nespravil. Ale mne sa zdá, že tá vaša karta bola táto. Počkajte sa. Počkajte sekundičku. Mne sa zdá, že to bola táto. Toto mi trošku nevyšlo, moc som to rachol, ale nevadí. Stejne iba jedna mala vyskočiť, ale to už mi je jedno. Už si to môžete dodizajnovať ako chcete. Takže môžeme ísť ešte asi jedno kúzlo teda. Takže k tomuto kúzlu už balíček kariet potrebovať nebudeme. Ja to zbierať nebudem. K tomuto kúzlu budeme potrebovať... Tyjo, to je bordel. Budeme potrebovať jednu šatku, druhú šatku a takýto barziaký pohárik. Môže to byť aj sklenica. Takže tak. Dáme divákovi skontrolovať šatku. My si ju sami pozrieme. Môžete vidieť, nič tu není. Ani prišité, ani nič. Dobre. Zoberieme skleničku. Napcháme to donútra. Teraz použijeme túto šatku. Tak toto zakrieme. Šups. Teraz použijeme gumičku. Zagumičkujeme ten vršok. No, tak nezagumičkujeme. Stačí jedno mávnutie a šatka prestúpi cez dno sklenice. Alebo cez pohárik. Takže toto bolo všetko z tohto kúzla. Ja sa s vami učím. A čaute. Ty vole, to je bordel. Rodičia ma zabijú. Nevadí.
Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám to páčilo, dajte rozhodne like, poprípadne odber, ak u mňa ešte nemáte. No ja sa s vami lúčim a čaute.